Ahojte, alebo aloha z Havaja, či zo simulovanej vesmírnej marťanskej misie. Vidíte, navštívil nás nedávno jeden ruský kozmonaut a tak nám doniesol takéto plagáty a podpísal s celou rodinou. Takto vyzerá naša kúpeľňa, trochu je to ostré svetlo. Sice máme sprchu, my nemáme dovolené, aby sme ju používali. Musíme sa sprchovať s týmito kýblikami, túto, čo vidíte. Takže tento kýblik môžeme napustiť približne do tretiny vodou a potom používame tento ďalší kýblik, aby sme si vlastne keby nabrali vodu a liali na seba. Takto sa my sprchujeme, aby sme zachovali čím viac vody. Potom, tuto vidíte, tuším po slovensky sa to volá pisuár, musia to používať aj ženy, aby sme nedali príliš veľa tekutín do týchto normálnych záchodov, ale teraz síce možno ten záchod vyzerá normálne, a v skutočnosti je to taký kompostový záchod, kde sú vnútri mikroby, ktoré nám pomáhajú spracovať všetky veci, ktoré dávame dovnútra, ale tým pádom nesmieme dávať príliš veľa tekutín, lebo tie mikroby by sme mohli vlastne utopiť. A potom ešte tuto máme takúto ďalšiu miestnosť, to je labák. Je vybavený pre geologický, biochemický výskum tiež. A zároveň tuto máme to naše druhé okno na celej stanici. A tuto môžeme pestovať ďalšie rastlinky napríklad. Na záver vám ešte ukážem, kde spíme, aby ste videli, ako vyzerá taká naša typická izbička. To je moja. Kolegovia ju ozdobili všakými peknými nálepkami. A takto teda vyzerá vnútro mojej izby. Vidíte, to pomerne malý priestor, mám tu kopec vecí, lebo ja tu niekedy bývam aj niekoľko mesiacov za sebou. Takže vidíte, tuto za sebou mám posteľ, stolík, poličku, kde môžem nejaké veci uložiť, na zemi mám ešte kufor, kde mám oblečenie a to je viac menej všetko. Takže takto vyzerá naša stanica, ešte raz tuto z hora, aby ste videli, aj s mojimi kolegami v pozadí. A tuto niekedy môžeme byť aj celý rok uzavretý počas simulovaných mesačných a marťanských misií. Srdečne vás pozdravujem a vďaka za záujem. Aloha!